Sme radi, že ste tu. Dobrý večer vám prajeme. Áno, je to tá dáma, ktorá sa zviditeľnila práve vďaka tlačovým konferenciám. Verili ste bolo kedy, že práve takúto kariéru robíte, takúto mediálnu kariéru? Nie. Nie, ale ja to beriem teda z toho pohľadu, že hlavne zabezpečujeme teda tie informácie pre nepočujúcich a neuž sa to deje kdekoľvek, tak teda dostali sme sa aj sem. Aj hlas máte pekný, prvýkrát počujem. Hej, lebo málo kto počuje váš hlas, lebo my sme o vás veľa čítali, veľa obrázkov videli, lebo samozrejme tí novinári o takýchto ľudí majú veľký záujem, aj my. A sme veľmi radi, že takto sa môžeme rozprávať a zaujíma ma, či vy viete dopredu, čo tí politici budú hovoriť. Či sa dá na to pripraviť? Nie, nemáme žiadnu prípravu, vlastne prídeme, postavíme sa a ideme. Hej. A či vy tým nepočujúcim aj trošku neupravíte tú informáciu, že ej, toto povedal škaredo, poviem to ja trošku inak. Nie, to nemôžeme. Naozaj sa to nedá? Ani tak ľudovo? Nie, ani tak ľudovo. Ako treba povedať, že ten obsah, alebo gramatika posunkového jazyka je iná ako gramatika slovenského, čiže ten obsah sa nejako transformuje, ale musí byť zachovaný. Jasné, a viete, čo ja som veril? Naozaj som dúfal, že keď sem prídete, lebo stále som vás videl iba v čiernom, čo je pravdepodobne váš pracovný odev, taká tá farba, áno. Že máte doma kvetinkové šaty, že prídete v takých v čiernom. No, tak už. Máte doma kvetinkové šaty? Nemám. Máte... Prosím vás, nemáme tu jedny kvetinkové šaty. Ja mám šaty, ale vidíš. Mohol by som niečo. Vy máte také, keď ukazujete, tak na každé meno máte nejaké, taký, ako si vymyslíte niečo, že ako by ste nás pomenovali, napríklad štyroch, keby ste museli vymyslieť nejaký pokiaľ znak. Pokiaľ teda viete, ako sa voláme, samozrejme. Michal Hudák. Ako by sa ukázal Michal Hudák? Ono sa to volá, že menné posunky, ano. A ja teda nemôžem vám ich dať, to musia vlastne zástupcovia komunity nepočuť. Aha. Ako by sa preložilo ľaľaho papľuha? Ako zadrel? Potrebujem kontext. Ľaľaho papľuha Šoko, ako zadrel vaše meno? No, lebo Barborka, teda, ono je to tak, že pán premiér mnohokrát používa také špecialitky vo svojich prejavoch na tlačových besedách oficiálnych. On má také svoje všelijaké vyrovnania, porovnania, metaforia, tak? Áno. To sa vám ťažšie musí asi prekladať, tlmočiť, že? Áno, ako kedy, ale teda my si z toho vždy ten význam vyťahneme a snažíme sa to pretlmočiť. A viete, čo je zaujímavé? Mňa fascinuje to, že vy ste vlastne jediná ako keby hovorkyňa, ktorá si pri našom premiérovi aspoň trošku škrtne. Že môžete popri ňom niečo rozprávať, lebo... Aha, tak toto myslíte. Áno, mnohí sme nevedeli, o čom hovorí. Čo škrtne, vy už to vidíte v posunkovej reči, lebo ja keď rozprávam, ja, toto nie je posunková reč. Ja si len tak tým pomáham. Áno. Tak mňa by zaujímalo ešte, keby ste predtým robil tú posunkovú reč, bývalý predseda parlamentu, toho by ste ako tlmočil? Lebo on hovorí také, že nejaký človek nemôže za to, čo mu iný človek, či ako to mal tie nikto hlášky. Nikto nedá toľko lásky človeku ako človek. Tejto už takmer zľudovel záležitosti, to viete pretlmočiť? Tam sa ide skôr asi po význame, ako áno, po obsahu. Ide sa, áno, pri takýchto veciach sa ide po význame. Koľký vám kladú takéto otázky? V tom je tá práca náročná, že musíme sa teda vynájsť aj v takýchto prípadoch, nech je rečník teda... A musí sa to urobiť samozrejme. Akokoľvek rečnícky disponovaný. Barborka, prosím, my máme také blbosti, ale teraz sa veľmi často používa a skloní slovo plagiát. Ako sa ukáže plagiát? Na to je normálne posunok. A aký? No tak, že to má ako to keby ukradnuté. Logiku. Áno, že je to vlastne... Že to lopnem. Áno. Ako sa povie treba z nekomfortný? Zase v kontexte, že čo je nekomfortné. Spolupráca, dajme tomu s pánom Hudákom, je nekomfortná, lebo on všetko vie. Teraz dajte to, že kompletne. Taká blbosť. Tak môžem povedať, že buď sa v tom necítim dobre, alebo mi je to nepohodlné, alebo tak. Alebo to. A v posunkovej reči to vyzerá? Teraz ako cvičená... Nie, že keby sme nás vedeli poprosiť, že... Keby som mal klavír, tak zahrám to. Viete čo, môžeme to robiť tak, že vy to povedzte a ja to budem teda tlmočiť, aby to nebolo, že tu na... Pozdravujem srdečne. Som veľmi rád, že môžem prehovoriť k vám, k divákom, a rád by som sa vyjadril, že spolupráca túto s pánom Hudákom je veľmi komplikovaná a náročná z toho dôvodu, že má rohy a veľmi úzke oči. Ale mám ho veľmi rád a je to môj priateľ a preto tá komfortná spolupráca musí trvať čo najdlhšie.
Ďakujem. Ja by som bol veľmi rád, keby bola zachovaná dezideologizácia deziluzionizmu. Nech sa páči, to sú ešte existujú aj slangy? Slangové výrazy v posunkovej reči? Existujú slangy, áno, a existujú aj nárečia. Ten, vážne? Ktorý... Uh-huh. To som niekde čítal inak, dokonca v inom jazyku, ako v slovenčom, že sa inak posunkuje. Áno, posunkový jazyk, vlastne každý štát má vlastný posunkový jazyk, čiže my máme slovenský posunkový jazyk a poznáme vlastne už viac ako 300 posunkových jazykov na celom svete. Wow. Aj východňarský je nejaký špeciálny? Vážne? A vy sa teda ešte viete stále spokojnávať? Viete sa posunúť? Áno, áno, musíme sa, lebo vlastne posunkový jazyk sa vyvíja, tak ako aj každý iný jazyk, čiže... Jasnačka, nebudeme vás tu teraz skúšať ťažkými slovami, len trošku ešte zabrdnem do vašej práce. Aké to bolo prvýkrát vystúpiť vedľa premiéra, tlmočiť tlačovku, na ktorú sa pozerá veľmi veľa ľudí? Mali ste trému trošku? Skôr takú zodpovednosť. Mm-hmm. Skôr takú zodpovednosť voči tým nepočujúcim, ale ja neviem, tremu som ani tak nemala. Možno tým, že som zvyknutá už aj z toho tanca, tak to pre mňa nebolo až také. Ale skôr tá zodpovednosť naozaj tam bola veľká. Mm. A ešte stále ju cítite, keď idete tlmočiť? Určite, takže áno. Je to inak u Lacio Strajka tancovala. Aj, ja som s Lacim robil, kámoš, no, my robili sírky na okna. Otázka. Zmysluplno. Ktorý posunok platí na celom svete rovnako? Toto je zmysluplná otázka. Tento nie? Áno, ten sa používa, ale v podstate to je ako keby symbol. Mm-hmm. Ale existuje taký, že medzinárodný posunkový Lieskanie systém. Lieskanie je rovnaké, nie? Lieskanie je rovnaké, ďakujem, áno. Ďakujem tiež, je asi rovnaké, jasná. Nie? Ďakujem, je rovnaké, či nie? Áno, myslím, že áno. Ďakujem, alebo ďakujem. Ďakujem. Mm-hmm. Áno. Ďakujeme veľmi pekne. Barbarka Randušková bola našim tajným hosťom. Inak neveril som, že ju uhadnete, ale... Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem všetko veľmi dobré. Pekne. Tak pozdravujte aj tých ostatných vašich kolegov, že vám držíme palce, robíte krásnu ďakujeme. Prácu a my ďakujeme všetkým vám za to, že ste boli s nami a budeme veľmi radi, keď prídete aj na budúce. Pekný večer vám prajem. Čeky dal ako v rámci takého výlevu kamarátskeho, že jak sa teší na nás. Sa nás teší, už sa teším, že konečne budeme spolu. Po tom Slovensku behať budeme spolu, kámoši. Žiadne peniaze na svete ma nedonútia byť s vami kámoš. Vtedy všetkým v očiach, že loading, že... Počkaj, aha, vlastne, asi žart. Nechceš moje žlté radšej? Ty budeš mať okuliare, tu budeme takto okuliare. Tak sme inkognito, nie? Aha, ty máš masku od začiatku. Dobre, máme čo komentovať. Hej, hej. Ja si dám ružové. Ja tak žijem. Daj si ružové šošovky. A ja si dám iba žlté. Myslel som trenky.